Statočne svoju pieseň spievajú, hukotom zbraní neprestajne rušenú. My už však nestaneme a je to možno zdanie, že včera ešte žili sme, milovali a boli milovaní. Teraz len ticho ležíme na tejto flámskej pláni. 11. novembra sa o 11. hodine na námestí Mieru uskutočnilo tradičné spomienkové podujatie. Zúčastnili sa ho predstavitelia mesta Holíč, mestskí poslanci, členovia jednoty dôchodcov Holíč i žiaci holíckych základných škôl i strednej školy. Práve v tento deň v roku 1918 bol podpísaný mier, ktorým sa skončila prvá svetová vojna. Mnoho ľudí zomrelo a obetovali životy za svoje deti i za nás. Týchto hrdinov vojny spomenul vo svojom príhovore i primátor mesta. 11. novembra o 11. hodine bolo v staničnom vozni pri mestečku Kompieň vo Flandrách podpísaný mier prvej veľkej vojny v novodobých dejinách ľudstva, prvej svetovej vojny. Mier podpísal francúzsky maršál Ferdinand Foch a za porazenú stranu vtedajší nemecký poslanec Matthias Erzberger. Počas tohto prvého veľkého bojového a vojnového konfliktu padlo okolo 11 miliónov ľudí. A to nie len z tých radov vojenských, ale aj radov civilných. Dnešný deň venujeme nielen tým veteránom z prvej svetovej vojny a tým padlým, ktorí bojovali za vtedajšiu slobodu, ale všetkým tým veteránom a všetkým tým obetiam doterajších, niekedy nezmyselných vojen. Po príhovore sa presne o 11. hodine a 11. minúte rozozneli zvony kostola Božského srdca na námestí a počas ich odbíjania sa k pomníku položili červené maky. Tieto maky boli prvýkrát spomenuté v básni lekára, ktorý spomína boje pri Ypres. Zomrelo mnoho ľudí a polia pri týchto bojoch boli posiate práve divým makom. Pre autora boli tieto maky práve spomienkou na vojnu a stali sa symbolom tohto dňa. Veríme, že to, čo zažili naše predkovia, či už počas prvej alebo druhej svetovej vojny, nebude musieť zažiť nikto z nás a preto si vážime to, čo máme. Pretože kedykoľvek môžeme stratiť to, čo nám je najvzácnejšie. Ako bolo spomenuté i v príhovore primátora, mier nie je porážkou toho druhého, je to víťazstvo nás všetkých.